páči si mi tu pištík môj tu. No, kde by som mal byť? No veď ja len tak reku, či si dolu pri Anči na priatkách nezostal, keď ťa tak veľmi párať volala. Anča je krépa ako noc. Fúr ma len na priatke volá a len čo prídem dnuka a hneď vypne svetlo. Načisto je po minúta, ako sa z toho Londýna vrátila. Jaj, pištík. No, vieš, tam asi toľko vypínať nemohla. Čo ti taký Angličan vie, ako sa robia priatke? Vieru, že nevie. A ozaj, mlieka si nenadojíme? Už, pištík, ak sa ti chce ovce rozmrazúvať, nadoj si. A to krepo psísko jede. Či zasík hľadí na televízne noviny a rehoce sa? Ale ide. Po medveďa som ho poslal. Predseda volal teda, že vraj prídu z Bratislavy páni na poľovačku. Máme vraj dáky ho zobudiť. Joj, Jarík môj, či sa mi marí, či dobre vidím? Predseda sa sem v toľkom snehu trepe. A čože nám nesiete, predseda? Ja vám dám, že čo vám nesiem, kua, ja vám nesiem. Kde ste to zase na Silvestra, kua, boli? Čo ste tam robili, čo? Už ale akože predseda, veď v Bystrici na námestí sme boli a predtým v divadle, nočak pištík. No, hej. V dobom divadle, kua, v dobom. Komu ste tam tresli váško po papuji? Koho chceli vyhodiť, že robíte atentát, kua, chlapi? Už ma ozaj nesrte, lebo tam pôjdete k vysokej peci uhly hádzať. Už ale predseda kabát mi chceli dnuka z chrbta zobrať a taký pidižvík s vysielačkou ma chcel všade omakávať. No čo som ja? Teplý, či čo? Tak som mu tresol, no kto mal vedieť, že je to voľáka telesná stráž? Premiérovú ochránku ste zmátiku a do basy pôjdete zápalky lepiť a ja s vama. A čo ste robili v divadle? Akože čo, predseda? Veď v televízore vraveli, že kto je Slovák, má prísť na námestia. A v divadle bol aj kultúrny program, tam spieval jeden eštebák, akože folklór, a potom bol metal s gitarama, no. No, veru predseda. Komu nešľahlo po prvej polhodine, tak mu šľahlo po druhej. A komu nešľahlo ani po tej, tak mu šľahlo minútu po polnoci, keď sa díval na ten prejav v televízore. No. Vám je ešte aj do smiechu, a kde ste váške hádzali do toho veľkého plátna, keď bol prejav, a čo ste spievali, akú hymnu na námestí? Už akú hymnu sme spievali? No normálnu, Kde domov môj, ako vždy. No. Kde domov môj, ja vám ukážem, kde bude váš domov. Do Ilavy pôjdete, ako Čarnogórsky, a tam budete spievať. Toto mi je treba teraz, keď som sa oženil a keď sa každú ráno zlaknem, keď to vidím pri sebe tak blízko a... Ešte aj vy ma ondejte, kua. Čo ste vy tu, v dizente, alebo čo, chlapi? No len aby sme za chvíľu na môj veru všetci neboli. Teda okrem vás, predseda. A okrem toho, čo ste ešte chceli takto zavčas rána o 12:30 po obede? Akože čo? Medveďa sem prídu stehať. Premiér príde aj s tým jeho fúzatým starým ujom s pasienkou. Jaj, predseda, len im nepovedzte, že aj my tu máme pasienke. Lebo ich tu máme každý mesiac. No čo, no? Na gen chodia. Viete, koľko mlieka pijú dôchodcovia? A keď im ešte o štiepke naobíte a nalepíte tam premiérovú fotku, tak si to všetci kúpia, aj zo želku. Chlapi, rozmýšľajte makroekonomicky a nie furt ako sediaci. No. Predseda, oštiepkov môžeme narobiť aj slivovíci, nočak pištík. Slivovíci narobíme, keľko len chcete. Len nám jablká doneste. Ale... To poznám ten váš Dunihlavku a to nám na čo bude? Že akože na čo, predseda? Keď môže byť vodka Jelcin, prečo by nemohla byť slivovica Mečiar? Čo on je horší tento? Oný, no, ten... No, povedz, čo horší, kua. Nahávam si ťa. Ale nič to len tak všeobecne, predseda. Veď nikto nepovedal, že všetci pijú. Chlapi, ak dozajtra nestihnem napísať prejav a Anča na mňa bude žalovať, tak som v kelíku.
Kedy? Nebojte sa, predseda. Anča je na priatkách, tá nič nepovie. A čo sa toho prejavu týka, z toho si nič nerobte. Oni majú teraz taký zvyk, že si všetky prejavy čítajú minútu po polnoci. A to tam budú všetci jak by som to povedal, aby ste si ma nenahrali. Čo oné? No, ako by sme vám to teda povedali, predseda, slušne, no. Myslíte na dbaniku, a? Hej. Vy to viete tak pekne od srdca povedať. Hej. No, aby nemuselo byť z réku a o polnoci prečítať, nie? Pravda, že nie, predseda? No. A keď si každý dá z tej slivovici, môžete trepať, čo chcete. No, dobre, no, tak ja si dačo napíšem a nie, že budete potom do mňa vážky hádzať, to by ma nasral oku, a? Nebojte sa, predseda, do vás nebudeme. Veď vás poznáme a okrem toho vás v televízore minútu po polnoci sotva budú ukazovať. No, čak.